vlog. Me gusta el fuego, me gustas tú. Ideme do Starého Smokovca. Tešíš sa? Nie. Tešíš sa? Fest, come on. Tá manetka 16 ročko. Čaute lúvky, ja mám lúvky. Kde sa nachádzame? Tam sú medvede, hore. A sme na expedícii na Himalaje. Himalaje od je jadrové, chlapec. Nie, žiadne Himalaje, to je Mont Blanc za chvíľu. Grizzly. Jediný druh, tuto, široko ďaleko. Art 858 vlog z National Geography. Dokument. Je to tak. Trána, ale není ťa vidno. Tam hore je Lomnický štít. Je tam. Môžete vidieť tam takú... Took a trip, took a boat, took 3 friends. This bitch said it's open season. Miss been alone and she been looking for some. My si užívame tichu slovenského Tatranského národného parku. Začávame po chodníku po turistickej trase a to je smerom na Vojnícku chatu. To je naša cieľová destinácia. Po ľavej strane môžete vidieť Paprať, to je Paprať. Fifi, kúkaš sa, prosím. Že tak? Je to tak, tam vedľa Ria. Fifi, kúkaš sa, prosím. Drip AF, drip as fuck. Pozdravte do videa. No. Dovidenia, lúčim sa s vami. S každým. Takže update. Šimon, čo máš? Menil pozície. Wheels on the bus go round it. When the 6 Bloods came up and said, Queso, can we get a pic? I said no. And Tu pozdrav do vlogu. Zdravím každého do vlogu. Zdravím. Tak, suché ruky. No, takže ideme 2 hodiny cca. Máme, že kilometr, že... Ukáž situáciu trénoho. 5,45. S mojím backpackom situácia. Jak nový. Kukuk. Gerlachovský štít ešte dáme. Úplne v pohode. A ešte sme nepozdravili do videa. No, pozdravte. Čaute, lúvky. Čaute, ľudá. Čaute všetca. Čaute všetci. Romana, zakývaj. Ideme dať update. Číslo 1 088 000. Ideme dole, teraz pozor na kamene. Ako máš sa? Povedz update, že jak to vidíš. Ešte vysoko nám treba ísť. Nie, Liana, teraz nie. Tu mi musíš urobiť fotku. Dobre. Tam sa byli. Sme prišli. A tady sme. A ideme. Tak bolo, tak bude? Tak bolo, tak bude, ak sa hovorí. No. Ty vyzeráš, keby si došiel akrát teraz z Monaka. Došiel som. Tu je tam hore, keď ideš okolo toho zrebenia, čo je vedľa mňa. No. Tam je priestová cesta, rovno sa na R1 napája. Smerom do Monaku. Čau. Daj update. Update. Prišli sme dať ako snehu na svah. A to je, že je originál sneh alebo šín sneh? To je šín. Zo šínu? Let's go. Sme teraz akože Antarktika. Miesto. Robinson Hood. Babuška. 80. roky. Oslava bola. Oslava bola. Aha. Tak to ideme. Hej. Vážení diváci. Poďte sa nám. Ale kamera nestíha. Musel som mať klobúk. Takže prichádzame ku živej zeri. Poďte. Divá zver číslo 1. Vítame vás, vážení diviaci. Diviaci. Živé zvery. Jedine pravde, tam. Tam sú. Všetky, je ich tam.
Tam je kúry zbavej. Kúkajte, ako hladne skáču, ako Romana Melegová. Naša expedícia bola úspešná. Babi, buď svetom, ja som si milý live. 100 € mu daj. Neverite mi, ja som si milý live. Si milý live. Babi, buď svetom. Počkej, ešte musím mať okuliare, daj mi. Baby, buď svetom. If you too much, buď svetom. Akože nemôžeme. Pekne. Aký máš názor na to, že sme vyšli? Nič nevidno. Všetci ma opustili, točím tu vlog, ja sám. Lebo Liana nechce točiť, ktorá je nájde vzadu. Kde? Tam je chata, áno. Že jazda to má byť. Parky. Každý to správa, že nie dobre, nie? Mne podľa mňa, že 11 z 10. Fakt, že výborné sú. Na to, že v akých podmienkach nemôže si viacej prať. Chleb, taký akože kusí počítať mal byť. Ale toto teplota to iba 8 z 10 určite, to neveria. Potom môžeš si sa kečup. Úplne pohodne. Úplne jak do spisky, keby si tu nezobrala, kúpila, dala, takisto. Čiže celkovo 7,5 z 10. Tak. Zajímavé, nie? Už ideme domov, noc bola veľmi zaujímavá. Boli sme kúkať hviezdy o 1:00. Ešte... Bolo 1, bolo pol 1. Dobre, pol 1 bolo, prepáč. Dorota rozprávala nejaké divné príbehy, som nepochopil tomu. A tak. Ale my sme nespali potom. A potom sme šli búbať, tí, ktorí to nepočúvali. Sme šli búbať. Sme nespali nikto. Spali sme všetci. Čo sa mali na nejaký... Ja, kde sa trepeš? Čo sa mali na nejaký, hej? Na raňajky sme mali parky, 3 parky. 3 parky a jeden kečup a jedna hapžica a 3 chleby. No a ešte sa vrať? Nemáme trojánu. Nemáme trojánu. Nemáme. A má to už minútu 44, to je málo. Dám ďalší potom. Ako máš aura, povedz? Ja po včerajšom vyšľape s Rožom sa moja aura významne zlepšila. Signál sme nemali do asi tak, že dodnes. Latríne ideálne. Také, že japonské. Dáme ešte potom update z hrebienka. Update dáme, update. Ešte. Počkej, nie. Tak, asi. A vyzerám, mi bolo povedané, že vyzerám jak rybar. To má na pozor do videa, ukáž chrbát. Si koko, ona ukázala chrbát do videa. Me gusta el fuego, me gustas tú. Me gusta menear, me gustas tú. Me gusta La Coruña, me gustas tú. Me gusta Malasaña, me gustas tú. Takže víta vás hlavný kameraman. A vlastne my sme už prešli aj hrebienok. Áno. Nedali sme vám update na hrebienku, lebo sme sa ponáhľali. Ja som ani nemala čas si sadnúť. Archívne zabery. Áno. Archívne zabery. Nachádzame sa v starom spolkovci. Presne, aj ideme domov. Pocity? Tak ma bolia nohy, že asi zomeniem. Ukáž nohy? A to je náhodne okolo veci? To je Nikola. Ideme ďalej. Čo je? Malé detsko. Na zádiero. Nebavíme to, už sa mi do... Aký máš pocit? Som byť doma ako Dori. Áno. Pocity? Strašne zlé. Fuj, zničená zrejba. Bez, dobre, 12-10. Pocity? Dobre. Kamera ma daj pozor. Pocity? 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 Dúfam, že nebude meškať vlak z Popradu z Spišska, ale nestihnem autobus. Pocity? Pocity? Počkaj. Pocity sú, že sme to spomalšali. Ja mňa udiali všetko, ale... Pocity? Pocity? Súhlasím s Robanom. Pocity veľmi zlé. A tak sedíme jak bez To je môj deci. telefon. A daj ešte môj fiček. Fiček. Her body like the Wild Wild West. No takže, toto je koniec tohto vlogu. Momentálne sa nachádzame v vlaku smerom domov. Ideme spať, ideme sa uspokovať a ešte raz spať. A dúfam, že
to nemá 300 minút minúť, lebo som to nechci strihať.